To bola krásne zahraná štandardka. Austrálčania už vyhrávajú 1-0. Nedostal k loptičke, ale teraz Perron svojou aktivitou vystúžil potles hľadisku. Hlavne sa dostal do snubnej šance, tak Francúzi už nastavení na polovičke svojho supera. Tá je to gól. Nie príliš vydarená strela. Timothy Butler urobil smieš, to bol krásny gól. Pete Glosser versus Ketty. Glosser. Oslabení mohli Francúzi streliť gól vyrovnávajúci na miesto.